Tradičné martinské svetlonosenie sa tento rok uskutočnilo počas 2 dní, a to 9. a 10. novembra. Časť tohtoročného programu sa presunula aj do Múzea Senica. V rámci oslav patrona našeho mesta sme pripravili aj sprievodný program tu v našom múzeu. V podstate sa návštevník dozvie aj o živote svätého Martina tým, že si prebehne jeho príbeh takou zaujímavou digitálnou formou. Zároveň sme pripravili krivé zrkadlá, také zábavné, deformované tvary, určite také poznáte. A zároveň v zadnej časti sa nachádza taký laserový labyrint, čo je také bludisko svetelných laserov, cez ktoré musíte sa dostať. V rámci dnešného dňa máme už určite aspoň 500 návštevníkov, takže sme nadmieru spokojní, že Seničania prejavili záujem o múzeum a tento program. Vrcholom sobotného večera bol hlavný program na námestí Oslobodenia, ktorý odštartovala bubnová skupina Maribondo. Bubeníci pritiahli pozornosť svojim rytmom a potom sa spolu s množstvom účastníkov zapojili do Lampionového sprievodu. Sprievod prešiel trasou z námestia cez areál Mestského múzea a späť, pričom na jeho čele kráčali študenti s fakľami, mažoretky Crazy Cats a deti zo škôlok a škôl s pestrofarebnými lampiónmi. Po príchode na námestie pokračoval kultúrny program, ktorý zahŕňal ďalšiu dynamickú bubnovú show a príhovor primátora mesta Martina Džačovského. Máme dnes tradičné martinské svetlonosenie, tieto podujatie k našemu patronovi svätému Martinovi, ktorý naozaj ako vojak ukázal množstvo solidarity, či už k biednemu človeku, ale aj snažil sa pomôcť ostatným. A ja by som bol rád, aby tento odkaz svätého Martina sa preniesol aj do dnešnej rýchlej doby, aby ľudia vedeli trošku zastaviť a možno aj drobnými gestami pomôcť niekomu, kto ho majú blízkeho pri sebe. A nielen, že jemu môžu zmeniť život, ale aj sebe. A tým pádom si myslím, že takáto ľudskosť by nám veľmi pomohla v rámci medziľudských vzťahov. Sobotnejší program na námestí završila ohňová show skupiny Aliatrix, ktorá očarila návštevníkov svojimi svetelnými a ohňovými efektmi. Nedeľnejší program si návštevníci mohli vychutnať opäť v Múzeu Senica.